Komedy podcast uvádza Láslov týždeň, pravidelný stand-up najznámejšieho slovenského Maďara. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Keď mi moja milovaná manželka oznámila, že tento rok by Veľkú noc chcela osláviť netradične, tak som najprv potešil, lebo každý rok zažívať dilema, či zrovna chce, aby som ju oblial a vyšíbal, alebo nem. Ako vždy naopak, hej, pred dvomi rokmi napríklad, keď som ju poctil tým, že som na ňu vykydol vedro vody a zmlátil korbáčom, tak mi vynadala. Je pravda, že mi vedro vyšmyklo z ruky a okrem vody dostala aj zásah kovovým kýblom do zubov, ale tak na moju obranu treba povedať, že som mal v sebe 2 promile. Lebo Ildiko som si nechal na záver šibačky ako bombónik a predtým som už šibal po celej dedine, čo jemne poznačilo moju motoriku. Hlavne mi vyčítala, že keď ju zaliala krv z natrhnutej pery, že prečo som ju ešte šibal korbáčom. A hlavne, že prečo som pritom ešte aj usmieval. Tak minulý rok som si povedal, že sa budem tváriť, ako keby Veľká noc ani nebola. Lenže to už Ágošton vedel chodiť a ju urazilo, že nepestujem u nášho syna vzťah ku kresťanským tradíciám. Jej vravím srelmem, ja naozaj neviem o tom, že by po vzmrtvých stane Ježiša Krista ho takto oblial vodou a šibal korbáčom. Hľadal som v Biblii poctivo dajaké náznaky šibačky alebo dačoho takého. Našiel som tam hádzanie kameňom, aj rozbíjanie tovaru na kostolnej burze Ježišom, ale jediné oblievanie vodou bolo v pasáži o Jánovi Krstiteľovi, lenže to so šibačkou nejako nesúviselo. Ale tieto argumenty mi nepomohli a tak ma potešil čerstvý informáciou, že ideme sviatky poňať netradične, čo dúfam vyrieši môj dilema, že či oblievať alebo nem, lenže ako vždy, som sa zase mýlil. Vyliezlo z nej, že by chcela trochu oddychnúť na pláži v Dubaji. Najprv som rozumel, že v Dunaji. To by som ešte akože chápal, náš rodinný rozpočet by to zvládol, ale Dubaj určite nem. Tak vytiahla plán B. A toto je jej taktika. Vždy, keď dačo chce, keď dačo vymyslí, tak mi dá 2 varianty. Ten prvý taký prestrelený, že ma chytá infarkt a potom príde s náhradným, ten je síce tiež úplne na hovno, ale v porovnaní s prvým je to furt akože úľava. A ja potom súhlasím a vždy nechám nachytať. No tak zahlásila, že dobre, lacikám, ja teda obetujem Dubaj. Hovorím, jak obetujem? Obetovať by si ho mohla, kebyže je už zaplatený, ale on není. Tak upravila svoj argument, že ona teda obetuje svoju túžbu ísť do Dubaja. A že miesto toho pôjdeme na romantiku už víkend, lebo jej kolegyňa Pintérová ponúkla chatu na samote. Ako teraz som naozaj dumal, že či nepredám žiguláka kamarátovi Imremu, ktorý zbiera veterány, a nezaplatím ten Dubaj. Lebo romantiku už víkend s Ildikou na chate, ktorá je na samote, ma desila. Pýtam jej, že čo chce akože urobiť s deťmi. Že či si ich kolegyňa Pintérová vezme na víkend ako odplatu za požičanie chaty a ona, že nem, že idú s nami. Hovorím, láska moja, ale keď tam bude aj náš syn, aj naša vnučka, tak hlavne už to nebude, že na samote a romantiku už to akože nebude vôbec. A navyše máme dom, susedia nás nenávidia, takže sme tu ako keby na samote, všetko tu poznáme, máme tu elektrinu, plyn, vodu, kanalizáciu, pokiaľ viem, tak na chate Pintérovej je generátor, studňa s pochybnou vodou a žumpa, ktorá je permanentne plná. Vraj odkiaľ to viem? No vravím, lebo starý Pintér chodí do miestnej krčmy a jeho najčastejšia veta vždy v pondelo, keď sa vráti z chaty na samote, je, že jebem aj takú chatu. A potom spustí asi hodinový monológ, v ktorom vymenúva všetko, čo je na tej chate na hovno. Hovorím jej, láska moja, oceňujem, že chceš ozvláštiť naše veľkonočné sviatky, ale toto ti nebude páčiť. Im tam studňu omylom navrtali na termálny prameň smrdáky. Čo keď si dáš pohárik za deň, tak ťa fajn prečistí, ale ak to budeš piť celý víkend, tak ťa to zabije. A ak sa v tom osprchuješ, tak ti zleze permanentné obočie a mne tetovanie. A hlavne, tam sa sprchovať ani nedá. Miesto sprchy majú na záhrade vedro na takom špagátiku, kde zachytávajú dažďovú vodu a ty ho na seba potom tým špagátikom tak potiahneš a vyleješ, takže tam sa musíš žrebovať, že kto sa sprchuje, lebo ten, čo prehrá žreb, už nemá vodu.
A ak ťa chytí dajaká gastropotreba po zotmení, tak to je mission impossible, lebo cestou tam ešte si svietiš baterkou alebo mobilom, ale pri manipulácii s toaletným papierom je asi 75% šanca, že ti padne do kadibútky mobil alebo baterka a nazad netrafíš. Lebo kto vie, prečo je kadibútka od domu asi tak 200 metrov? Vieš, koľko mobilov a bateriek už pintérovci majú v žumpe? V pomere k hovnám asi jedna k jedne. Elektrina tam funguje len kým je bez vetrie, lebo dróty majú po záhrade naťahané dosť na husto. Čo je zvláštne, lebo sú na samote a stačil by im tam jeden drót, ale oni ich tam majú asi 10. Nikto nevie prečo a načo. Ale keď zafúka vietor, tak sa navzájom vyskratujú a nahodiť generátor je ťažšie ako nahodiť štvrtý blok jadrovej elektrárne v Mochovciach. Moja žena len mávla rukou, že starý pinter preháňa, že on na tú chatu nechce chodiť, lebo sa desí víkendu s vlastnou ženou bez možnosti utiecť. Jak ja tomu pintérovi rozumiem. Ešte som skúsil navrhnúť, nech tam ide ona s pintérovou a že nech si užijú babský dejchánek. Za čo mi vynadala, lebo výraz dejchánek pochopila ako dačo nemravné a že ona vraj není lesba. A keby aj bola, tak s pintérovou by určite nezačala nič, lebo jej nepáči. Tak sme na Veľký piatok vyrazili na Myjavské kopanice. Adresa, ktorú mala Ildiko, sa nenachádzala v žiadnej navigácii. A tipujem, že aj keď Elon Musk pokrie celú Zemegulu satelitmi, tak to miesto, kam ideme, bude jediné jedno, kde mu ostane na jeho satelitnej mape malá diera. Moja žena vyhlásila, že má presné inštrukcie. Za fotbalovým štadiónom v Polianke treba ísť doprava hore do kopca a potom je Rástocha. Čo asi myslela ráz cestie, tam zase doprava stále do kopca a pri starej lipe doľava po prašnej ceste a tretí dom vpravo. Hovorím, ako tretí dom vpravo, keď je to na samote? Nože tretí dom vpravo, ale s tým, že sú od seba každý asi tak kilometer. Dobre, vyrážame. Pri štadióne v Polianke zisťujeme, že sme asi prišli z opačnej strany, ako je zvyknutá Pintérova, lebo doprava nebolo hore kopcom, ale dole kopcom. Ale ísť hore kopcom mi prišlo logickejšie, keďže cieľ boli kopanice. A naozaj sme narazili na ráz cestie. Išli sme doprava. Problém bol v tom, že potom tých starých líp, pri ktorých sme mali odbočiť doľava, tu bolo naozaj, že dosť. Vlastne skoro každá lipa, ktorú sme videli, bola stará. Pri jednej sa ale črtala taká polná cesta, tak vravím serelmem, kúkaj doprava a rátaj domy. Prvý bol evidentný. Ale potom zjavila kaplnka, čo moja manželka považovala za dom, kým ja som tvrdil, že Pintérová určite myslela, že máme rátať len obytné domy a nem kaplnky. To, že mám pravdu, sa ukázalo, keď sme sa s komplet všetkými harampátami, aj s dvomi deťmi, vjebali do domu úplne cudzím osobám, ktoré nechápali, že čo chceme. A čo nás naozaj vydesilo, vôbec netušili, kto sú Pintérovci. Kurva, však to sú ich susedia. Ak sme teda pri štadióne v Polianke naozaj nemali odbočiť doprava, lebo to sme potom úplne niekde inde. Všetko sme zase natrepali do auta a išli sme ďalej. Prašná cesta zmenila na dva pruhy v tráve. Nakoniec zmizli aj tie a my sme išli vlastne v lese. Po nejakom širšom turistickom chodníku, kde sa nebolo jak otočiť, takže ak nejdeme správne, tak budem asi kilometer cúvať. Ildiko, že zavolá Pintérovej, čo ju rovno zastavím, že nech ani nepokúša, lebo sme v takej riti sveta, že tu signál určite nebude. Ani že nebol. Cestička začala byť najprv že vlhká, potom mokrá, potom objavili také malé kaluže, stále zväčšovali, až sme zistili, že sme na brehu nejakého jazera a zapadli sme. Hovorím, tu sedte, ja idem na prieskum. Vybral som intuitívne smerom, kde by mohla byť nejaká samota a zrazu objavila chata. No, neviem, či ste videli úvodný záber filmu Adam's Family, ale presne takto vyzeralo ten dom. Už len spln mesiaca a úder blesku do špice toho strašidelného domu tu chýba. Prvé, čo mi napadlo, že toto sa bude Mári určite páčiť. Išiel som si po rodinku. Stretol som ich na pol ceste, vraj museli z auta vystúpiť, lebo začalo ponárať a že chytili paniku. Samozrejme, že v panike nechali všetky veci v aute, takže som ich musel vláčiť sám. Auto nebolo ponorené ani o kúsok viac, takže panika zbytočná, ale ako zapadnuté bolo. Jak sme došli k domu, tak Ildiko, že ištenem, kľúče som nehala doma. Bez akejkoľvek verbálnej reakcie som kopol do vchodových dverí, ktoré vyleteli z pántov a dúfal som, že sme naozaj v dome Pintérovcov a nebudem musieť tento môj počin vysvetľovať domácemu, ktorý by bol navyše doma. A nebodaj by mal ešte guľovnicu.
Nebol. Našťastie ukázalo, že sme na správnej adrese. Na krbe bola fotka Pintera s manželkou. Až ma myklo, keď som Pinterovu zbadal. A podľa Pinterovej tváre, tak to musela byť tak asi 20-ročná fotka. Nechcem vidieť, jak Pinterova vyzerá teraz. A budem musieť Pinterovi zaplatiť jednu rundu, lebo vydržať s niečím takýmto. A ešte aj prežiť víkend na samote, tak to zaslúži obdiv. V diaľke ozval hrom. A čo Mária vykríkla, že wow, ide búrka, bude to žúžo a dnes bude aj spln. Tak, aké to bolo žúžo, to vám porozprávam na budúce. Teším na vás opäť o týždeň. Vysont a tášro.